V nedeľu 25. júna sa v Holíči konala tradičná púť k Božskému srdcu Ježišovmu. Patrí k najvýznamnejším udalostiam holíckej farnosti, ktorá sa tu každoročne slávi už vyše 70 ročí. Aj tohtoročná púť začala na námestí svätého Martina. Mládež niesla procesiové zástavy, sochy a symboly Najsvätejšieho srdca Ježišovho. Spolu s ostatnými účastníkmi, sprevádzanými kňazmi, prešli ku kostolu Božského srdca na námestí Mieru. Tu sa zhromaždili veriaci z Holíča, Popudinských Močidlian, Trnovca, Kátova, Kopčian, Petrovej Vsi, Letničia a okolia. Vyvrcholením púte bola svätá omša na námestí Mieru. Hlavným celebrantom bol páter Matúš. Sprevádzali ho kňazi holíckej farnosti, páter Viktor a páter Bazil. Podobne ako aj v predošlých rokoch sa na slávnosti zúčastnilo viacero detí a mládežníkov, ale aj dospelých v ľudových krojoch. Zachovávajúc tradíciu, niektorí z nich takto oblečení priniesli obetné dary hlavnému celebrantovi. Slávnostnú svätú omšu aj tentoraz prevádzali piesne v podaní členov chrámového speváckeho zboru v Holíči. V závere bohoslúžieb zaznela modlitba litánii k Najsvätejšiemu srdcu Ježišovmu. Na slávnosti sa spolu so svojimi manželkami už tradične zúčastnili aj predstavitelia mesta Holíč, primátor Zdenko Čambal a jeho zástupca Rastislav Caletka. Púť k Božskému srdcu sa tak aj v našom meste stáva oslavou Božej lásky k nám ľuďom, lásky, ktorá nás všetkých zjednocuje.